Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som znova v prírode a máme ešte február a tak dneska ma napadlo, že pôjdeme využiť, čo nám príroda dáva. Takže ako naši predkovia kedysi začias hladomoru a vojen, keď nebolo toho jedla dostatok, tak a hlavne po tej zime, tak bolo to s jedlom problém a prvé, čo začalo takto pekne rásť, veľmi výživné, boli tieto jahňady z liesky, takže začínajú hneď po zime takto, takže je to perfektný zdroj rôznych vitamínov, minerálov a aj bielkovín, takže dá sa povedať, že je to také mäso pre chudobných, lebo obsahuje podobné množstvo bielkovín ako nejaké hovädzie mäso. Len samozrejme je s tým troška problém, podobné áno, len naše telo nespracuje toľko. Však to si potom ešte povieme niečo, aby čo najviac z toho sme dokázali vyťažiť. Takže teraz sú plné pelu, čiže to je fantastické, práši sa z nich, čiže nič pre alergikov na pel, ale majú fajnú orieškovú príchuť, ale samozrejme je to troška také horkejšie, ako pre koho, kto je na čo zvyknutý. Teraz si dáme čistú vlákninu. A my potom vlastne si pôjdem nazbierať a spravíme si to dneska v takom cestičku, nech to máme chutnejšie a hovorím, kedysi sa to muselo, naši predkovia vedeli to usušiť, pomleť na takú múku a potom sa to pridávalo do toho chlebíka alebo do nejakých káš, zahusťovalo sa s tým polievky. Takže, ale my to nebudeme sušiť, my si to len spravíme v tom cestičku a oni sa snažili z toho, dá sa povedať, troška, nebolo tej múky a takýchto vecí veľa, takže snažili sa tú múku doplniť niečím a toto bolo perfektné hneď po zime, keď mali sklady prázdne a toto v takého období hladu bola perfektná vec. Takže ak vás to zaujíma, tak isto si pozrite toto video. Neviem, či vidíte, jak sa z nich práši. Sú plné pelu a hlavne vlastne ten pel je na tom úplne výživný, ktorý obsahuje rôzne tieto minerálne látky, vitamíny. Takže a po zime na doplnenie týchto látok to bude parádne. Úplne sa z nich práši. No ja som sa presunul do lesa, kde si plánujem nájsť nejaký peň, kde by som si mohol niečo pripraviť z týchto jahňat z liesky. Tak, no, čaká nás už také slnečné počasie, tak som zvedavý, akože je to ešte také klamlivé. Tuto je celkom chladno, na slniečku fajn, keď zohrieva. Tak som zvedavý, ale čo nás čaká, či nás už zima povedala posledné s Bohom. No, hovorím, tá lieska, ja tomu hovorím, že je to taký švajčiarsky nožík, lebo má strašne veľa využitia. No, rýchlo rastie, je veľmi ohybná, viete, človek môže využiť tí konáriky, tí úplne tenké, zelené na nejaké niečo, keď chce zviazať. Kôra z tých mladých sa tiež
dá zošúpať a urobiť nejaký povraz toho stanovej kolíky, využiť. Tie prúty si môžeme spraviť nejakú metlu z toho. To, čo sa týka strašne veľa, je strašne ohybná tá lieska, čiže aj pri výrobe nejakých pasci sa dá použiť, lebo vždy sa vráti, aj keď ju ohneme na to miesto. Takže takéto veci, čo má ešte všetko možné nenápadne. Samozrejme aj čo sa týka takýchto vecí ako jahňady, listy, kôra, tiež sú liečivé. Či už kôru, listy, na rany, keď máme nejakú hnačku, má sťahujúce účinky proste proti prechladnutiu. Aj tieto jahnady majú taký, keď sa čajík z nich spraví, tak sú také, že sa človek dobre z toho vypotí. A veľa vecí, ktoré sa dajú využiť, takže preto ju ja volám taký švajčiarsky nožík v prírode. Nie, tá lieska sa dá použiť na strašne veľa vecí. No nič, ja idem poobzerať a nájsť nejaký ten peň tu. Myslím, že tento peň bude ideálny. Takže priatelia, ja si vyberiem nejaké veci, čo budem potrebovať na prípravu. Mám tu liehový varič, kam si to spravíme najskôr. Tak najskôr si dám asi vodičku uvariť na čajík, nech sa tu zahrejem. No moje na vysmažanie, troška si to tu múku na to cestičko, nejakú misku, potrebujeme a nejakú vodu pod tie svinia. Máme takú vodičku, som si ešte takú metličku, to cestíčko zobral. No. A budeme môcť zahrieť. Ja si pôjdem rozložiť ten varič a dáme si variť vodičku na čajík. Najskôr si zapálim tento varič, nech sa mi rozohreje. Vyzerá, že už horí. Dám si uvariť troška vodičky. Na ten čajík. Máme troška teplého čajíku. No. Prikryjeme. Možno dáme aj závetrie. To vždy pomôže, lebo tieto liehové variče sú extrémne citlivé na vietor. Keď sa to furt pohybuje, tak vám to veľmi dlho by trvalo. Takže každá ochrana pomôže. Tak. Ja si vyberiem nejaké tie jahnady z toho môjho vrecka. Vyzerajú to ako také fajné červíky, že? A dám si to potom do čajíka, no teda do pohárika, zalejeme
vodou a budeme mať fajný čajík, necháme vyluhovať. No ako sa mi varí tá vodička, tak ja si natrhám troška tých jahňať do toho čajíka, aby sme ich potom mohli zaliať teplou vodičkou a nechám si ich vyluhovať. Hovorím, teraz sú plné pelu a ten pel je tá výživná látka. No, ale ako som spomínal, že má veľa týchto látok ten pel a kedysi samozrejme, lebo ten pel je v takom ochrannej bariére, chráni ten pel, taká vrstva, a ako naši predkovia to kedysi, aby sa to úplne ste dostali z toho maximum, tak sa to sušilo a úplne musíte to rozmliaždiť na jemný prach a vlastne narušíte tým struktúru a potom sa to pridávalo do chleba, aby bol viacej výživnejší, do polievok a takéto veci. Vtedy z toho dostanete maximum, čo sa týka aj tých bielkovín a všetkého. Takto len nejakú časť, ale tak našťastie robím to len preto, aby som si toto užil, troška pripomenul veci, ktoré robili naši predkovia a netrpím zatiaľ nedostatkom živiť, chvála Bohu. Ale keby bola nejaká situácia, tak človek sa musí vedieť prispôsobiť. No, vodičku máme, tak ja si to pekne teraz zalejem. A budem mať poctivý dobrý čajík. Priatelia, akým sa mi tento čajík skvelý, zdravý bude luhovať, ja využijem ten čaj. Využijem ten čas, som chcel povedať, priatelia. A spravíme si úplne jednoduché cestičko. Múka, voda a troška soli. Nič zložité. Takže troška, aby to bolo také rečie cestičko. Dáme troška vodičky. No. A podľa toho dám vody, alebo ešte múky. Troška si ho osolíme. Naši predkovia tiež si nemohli vyberať žiadne vajíčko. Vajíčko bol luxus, ktorý si nemohli mnohokrát dovoliť, a my tiež, nie že by sme si ho nemohli dovoliť, ale troška úcty k tomu. A ja to teraz zamiešam a uvidíme, aké bude to cestíčko. No, posnažím sa urobiť také cestičko, aby nebolo husté, hlavne. Jednoduché cestičko, aby tam držalo. To mi príde ešte také riedke, čiže pridáme tam tej múky.
Môžeme skúsiť taký testovací jeden. Keď ho tam namočíme, či to bude držať. No, myslím, že to bude fajn, možno ešte troška, alebo rozmiešam, možno ešte trošička tej múky pridám maximálne, ale aby to bolo také rečie. Ja si dolejem ešte troška paliva do tohoto liehového variča, aby sa nám pri smažení nestalo, že nám to dojde. Dobre. A pôjdeme za chvíľočku ich vysmažať tieto dobrodky, ale najskôr ochutnáme ten čajík. No priatelia, môžeme vyskúšať tento čajík. Už by mal byť chladnejší. Veľmi dobrá chuť. Aj bez ničoho. Samozrejme nič pre alergikov. To by nedopadlo dobre. Lebo je tam toľko extrémne pelu, že čajík výborný. Viem si predstaviť, keby si tam dá medík, citrón, tak je to maximálna pecka. No. A ja pomaličky pôjdem už na tie jahňady. Priatelia, my sa môžeme pustiť do prípravy tejto dobrodky. Uvidíme, jak nám to pôjde. Vyzerá to jak takí červíci. Ešte jedného dáme. Pôjdem to pootáčať, nech mi to tu nezhorí. Vyzerá, že dobre. Môžem kľudne pokračovať. Smažení týchto červíkov.
Nie je to také chrumkavúčké. Nemusím ani poriadne otáčať. Celkom to fajn sa presmaží, keď mám vyššie oleja. No. Myslím, že prvú várku môžem pekne povyberať. Aj, jeden padol za obeť. No, svine malé. Pálivé. No. A ja budem takto pokračovať pomaličky v smažení ďalej. Nech sa mi to spraví a potom spolu ochutnáme túto špecialitku. Týchto bio červíčkov. A budeme mať fajné výživné jedlo, ktoré sme si pripravili, dá sa povedať, skoro v lese. A mi to ako si rýchlejšie chytá. No. Priatelia, ja už finišujem. Si ešte dorobím pár posledných červíkov. Ale človek si nenavyberá. My sme už zvyknutí na všelijaké šmakocíky, že človek príde do obchodu, kúpi si a hotové a aspoň takýmto spôsobom si človek môže vyskúšať spraviť niečo iné. Vyprážam aj bazové kvety takto v takomto jednoduchom cestičku. Všeličo sa dá. Priatelia, a mne nič iné nezostáva, len ísť vyskúšať túto šmakocinku, čo som si pripravil. No tak čo? Ideme do toho. No škoda, že sa to, priateľa, lepšie je, a keď si to dáte surové, lebo samozrejme je to také suché,
horké. A toto chutné cestičko tam teraz ľahko sa to konzumuje. Ešte je to ľahšie stráviteľné, keď to dáme surové. Musím konštatovať, že je to super. Samozrejme, cestičko si človek môže vytuniť akokoľvek. Takže naši predkovia vedeli, čo robia. Tu troška šmíka. No. Viem si to predstaviť aj na slano. Samozrejme, jahnade som aj minulý rok som robil v čokoláde. To je pecka, to je výborné. Ale aj toto. Možno keby sa ešte v škoricovom cukri nejaký a chcelo by som si to ponamáčať do nejakého drezzingu. No ale to už sme. Kde sme už? No, naši predkovia keď bol hladomor, nepoužívali. Alebo za druhej svetovej vojny nesťažovali, že nemajú dressing. No. Takže musím konštatovať, že je to fajn. Takže to cestičko jednoduché je super. Takže fakt vôbec to nie je zle. Isto lepšie, keď si dáte len tie také surové. Takže ja si to idem ešte vychutnávať, priatelia, a potom sa ozvem. Priatelia, tak ja už som na spiatočnej ceste. Dneska môžeme konštatovať, že táto výprava dopadla úspešne. Chcel som to ešte stihnúť, lebo viete, no v prírode je to tak, že chvíľku rastie to, potom to a zase tie jahňady už potom nebudú plné tých výživných látok a nebudú tam ani pelu. Takže už to bude len čistá nejaká vláknina, takže ten pel je tam najdôležitejší, takže treba všetko tak vedieť vystihnúť. Ale netreba zúfať, lebo fakt príroda je v tom úžasná, že každú chvíľku, v každom období rastie, kvitne niečo iné. Vždy sa dá niečo využiť z tých darov prírody a mňa to vždycky fascinuje, že čo všetko človek nájde v tej prírode. Keď to pozná, dá sa veľa vecí využiť. A snáď možno niekedy to človek využije, keď bude potrebovať, ale radšej nech to máme len v hlave všetko, jak keby to človek tieto znalosti by musel skutočne využívať, keď by išlo o prežitie, ale tak človek nikdy nevie. Mňa to vždycky fascinuje. No, takže som rád, že som to stihol v tomto období. Zas na budúce niečo iné bude. Príroda má nekonečné nápady, nekonečné možnosti, čo sa tu dá robiť, a to ja na to milujem. A keď človek chápe takéto veci, všetko, ako čo sa dá využiť, a veľa to človeka zblíži s tou prírodou, a o tom je to. Takže priatelia, ja budem rád, ak sa vám videjko páčilo, ak mi zanecháte odber. Kto ešte nemá samozrejme odber, tak ho tam dajte, like a nejaký ten komentár vždy poteší. A my sa potom vidíme na budúce, priatelia, pri nejakom tom videu z prírody. Tak sa držte a vidíme sa potom na budúce. Čaute. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerám.
Čeria v